cez kúpu pôdy, cez zákon o nadobudaní vlastníctva k poľnohospodárskému pozemku. Potom sme rozoberali aj pôdu z pohľadu mladých farmárov, akým spôsobom budú riešení mladí farmári. Takže tieto otázky boli svojím spôsobom kladené. Takže to bolo, čo sa týka pôdy. Ďalej sme prechádzali vodu z pohľadu spoplatňovania závlahovej vody. Tam sme dostali informáciu priamo od pána premiéra, že tá úprava je tam urobená v novele zákona a spoplatňovať sa bude nad 15 000 kubíkov a to spoplatnenie bude predstavovať 1/10 centa za meter kubický. Takže to bola téma, čo sa týka vody a samozrejme tie ďalšie témy, ktoré sa otvárali, to boli veci okolo nastavenia podporných mechanizmov. Samozrejme, my sa tie hrateľné výrazy snažíme využiť na to, aby sme mali možnosť sa stretnúť s vami a už aj z tých diskusí, ktoré som mal možnosť absolvovať individuálne, vidieť, že sú otázky, na ktoré vy nepoznáte odpovede, my poznáme čiastočnú alebo úplnú odpoveď, že vždy je dobré, keď z tej prvej ruky viete, že aký je stav veci. Čo sa týka toho roku 2014, ešte bohužiaľ nenastupuje úplne tá nová spoločná poľnohospodárska politika, čiže tie zdroje ešte nenabiehajú presne tak, ako si predstavujeme, ktoré by mali byť motivačné pre vás a mali by vás motivovať viac do tej živočíšnej výroby a viac do tej špecializované rastlinné výroby, ale od 15. roku už by to malo všetko platiť. Trošku problém s Bruselom je, že niektoré vykonávacie predpisy stále nie sú ukončené. V podstate vyzerá, že aj samotný program rozvoja vidieka bude skôr schválený, ako budú všetky vykonávacie predpisy k tomu stanovené, čo je veľmi nepríjemné pre nás, lebo my sme sa snažili využiť vždy tie informácie, ktoré sme mali z priamých rokovaní, či už na úrovni Rady ministrov, či už na SCAčke, alebo na špeciálnych skupinách, ktoré vždy zasedali k niektorému bodu, ktorý sa týkal nových pravidiel spoločnej poľnohospodárskej politiky. Tieto pravidlá sa však počas jazdy menia a to bezvládie, ktoré začína momentálne fungovať v Bruseli z titulu obmeny vysokých úradníkov po voľbách do Európskeho parlamentu, zanechávajú nejakú stopu a ten Brusel momentálne číta veľmi neprehľadne.